Nemali by sme to tu ešte raz prejsť? Či sme na niečo nezabudli? Mami, všetko sme prešli už minimálne trikrát. Myslím, že už nič neostalo. A prezreli ste aj garáž? Hej, nič tam nie. Všetko je prázdne, Luzia. Boli sme tu šťastní. Veru, áno. Hej. Aké je to tu zrazu prázdne? Potrebujem objatie. Chvíľka lásky.